Ale čaute. Zase naživo. Ja som UBDD, no teraz sa volá My Start File. Asi viete, no neviete, prečo som skončil s účtom UBDD 593. No, nech vám to vysvetlím. Lebo telefón. A nie, no lebo sa mi zmenilo, že vraj veľké heslo. Tak som sa rozhodol, že keď nemôžem už natáčať, tak budem toto robiť. Ten kanál máte tam dolu. Dúfam, že tu budú viacej odberov, pretože má aj 15. Ale nevadí. Bude tu vlogy, let's player, gaming a tak ďalej. Vlastne toto je iba znamenie, ja som blázen. Toto je vlastne iba také, jak keby mám nový mobil. Ale nie, toto je iba upútavka na môj kanál, takže